Slovenskej reprezentantke Henriete Farkašovej sa nakoniec nepodarilo získať kompletnú sadu zlatých medailí na 12. zimných paralympijských hrách v korejskom Pjongčangu. Po zisku štyroch najcennejších kovov v zjazde, Super-G, superkombinácii a obrovskom slalome získala v nedeľnejšom slalome spolu s navádzačkou Natáliou Šubrtovou striebro. Prvé kolo možno bolo málo dynamické, to druhé málo uvoľnené, bolo strnulé? Veľmi strnulé, áno. Prvé bolo málo dynamické a druhé bolo úplne hrozné. To som nevedela uvoľniť na trati, nevedela som tie lyže pustiť, neviem, nezvládla som to. No. Je pravda, že ten výsledok celkovo ako taký je naozaj úžasný. 4 zlaté, 1 strieborná, je to super a určite sa z toho budeme tešiť, ale momentálne stále ešte prevládajú trošku tie emócie z toho druhého kola. Je to naozaj nebolo optimálne, ale tak... Taký život, jednoducho s takými jazdami sa nedá vyhrávať a myslím si, že Heňa si zahodila proste zlatú medailu sama. To sú také tie prvotné emócie, nechcem, aby to nejak diváci brali, takže že sa teraz neteším, že sme nešťastné. Jednoducho každý športovec to asi pozná, keď nepodá 100% výkon, že je potom z toho frustrovaný, nahnevaný sám na seba, že proste že to mohol oveľa ísť lepšie, ale tá šanca druhá už jednoducho nie je. Naše najúspešnejšie paralympioničky na tohtoročných hrách doplní dvojica Marek Kubačka s navádzačkou Máriou Zaťovičovou. Marek, máte za sebou najúspešnejšie výsledky na zimných paralympijských hrách. Pokračujete ďalej v kariére? Zatiaľ áno. Čakajú nás majstrovstvá sveta, takže treba ísť do toho naplno, čo sa týka prípravy. Hlavne cez jeseň opäť začneme intenzívne trénovať. No a teraz na jar a cez leto trošku chceme zvolniť, oddychnúť si. Predsa len tá sezóna bola náročnejšia, keďže je to paralympijská sezóna, mali sme veľa pretekov, veľa tréningov, tak to telo si trošku pýta aj vypnúť. Čo si najviac ceníte na Marekovi Kubačkovi? Tak na Marekovi asi hlavne jeho dobrotu a takú, z neho cíti takú veľkú vďaku voči mne, teda, že ho navádzam dole tým svojom, že som jeho očami. Takže to si cením asi tak najviac, že nie je taký iba že sebecký, že myslí iba na seba, že ide tvrdohlavo, že iba on, ale keď niečo aj chce robiť, tak mi to aj povie, že aj kvôli mne, takže asi toto najviac. Zimná paralympiáda je za nami. Organizátorom sa podarilo solídne zaplniť športoviská divákmi a zo 49 zúčastnených krajín si až 26 odnieslo aspoň jednu medailu. Medzi nimi aj Slováci so 6 najcennejšími kovmi. Ďakujeme za skvelú reprezentáciu.